4 roky, 4 tituly majstrovské, túto sezónu 4 triumfy v rôznych ligách, v rôznych pohároch, takže tu si zaslúžia babi len jedno veľké ďakujem odo mňa a jedno veľké ďakujem pre vedenie klubu za to, čo pre nás urobili a že nás podporujú a že nám vytvárajú také podmienky, aby sme sa im mohli potom odďačiť takýmito výkonmi a ja verím, že to príjmu a som rád, že tu dnes bolo toľko veľa ľudí, že si to s nami užívali a ja som bol milo prekvapený, keď pol hodinu pred zápasom vstúpil do haly a tá hala bola skoro vypredaná. Takže toto je zase len niečo pre nás, nejaký odkaz a znamená to, že asi to robíme dobre a ja verím, že tu budeme pokračovať ďalej. Niekedy sa to aj nedá si to užívať a iba ideme s dotrvačnosťou, ale určite myslím, že takúto sezónu napodobne bude veľmi ťažko. Som rád, že Natália Hejková získala včera titul a my sme získali dnes, takže ja jej gratulujem srdečne aj k celej kariére, nielen k tomu, ale aj k tomu, že získali ten titul a my sme to dokázali tiež.